Tak ahojte, moje meno je Jozef, pochádzam zo Slovenska. Prišiel som na vašu kliniku, aby som si dal predložiť moju ofínu. Čo sa týka samotnej cesty a samotného konceptu, je to veľmi dobre vymyslené. Od celkovej komunikácie na Slovensku, cez cestovanie let, od delegáta Juraja, ktorý vám so všetkým pomôže, až po samotný príchod na kliniku, kde sa o vás postará odborný tím, plný skúsených a milých ľudí. Je tu ľudský prístup, takisto profesionálny. Od začiatku sme sa sami snažili poskytnúť všetko, čo som v danej chvíli potreboval. Samotný zákrok nebol bolestivý. Počas zákroku som si pospal, snívali sa mi zaujímavé sny. Čo sa týka celkového chodu a starostlivosti, veľmi dobre spokojný som, odporúčam to aj kamarátom, ktorí majú na hlave namiesto lesa more. Ďakujem.